Milosť vám a pokoj od Pána Boha nášho a od Pána Spasiteľa Jézusa Kriszta. Kegyelem néktek és békesség Istentől, ami atyánktól és ami Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassa meg a keresztény gyülekezet az igehirdetés alapjául szolgáló szentigét, amelyet megírva találunk Mózes 4. könyvében, a 6. fejezetben, a 24. verstől kezdve. Vypočujte si slova z písma svätého, ako to máme napísané v 4. knihe Mojžišovej, v 6. kapitole následovne. Helyünkről fennállva hallgassuk meg Isten igéjét. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged. Ragyogtassa rád orcáját az Úr, és könyörüljön rajtad. Fordítsa feléd orcáját az Úr, és adjon neked békességet. Niech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje. Nech rozjasní Hospodin svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech obráti Hospodin svoju tvár k tebe a nech ti udelí pokoj. Toľko z písma svätého. Ennyi a felolvasott ige szakasz. Úgy lesz, hogy én szlovákul fogok beszélni, és magyarul lehet majd olvasni a kivetítőnk. Bude to tak, že budem rozprávať po slovensky, budem kázať po slovensky a budete môcť čítať to po maďarsky. Tam budú aj obrázky. Milí bratia a sestry v Pánu, táto prečítaná časť písma svätého nazývame Áronovským požehnaním, ktoré je súčasťou našej liturgie a zvyčajne ním skončíme naše bohoslúžby. Keď sa pozrieme na život jedného evanjelika, na váš život, na život hocikoho, pri krste, počas počúvania Božieho slova v priebehu roka, pri konfirmácii, pri svadbe, vždy ho môžete počuť. A napokon aj pri pohrebe. Je to posledné požehnanie, ktoré zaznie nad jeho hrobom. Sprevádza teda človeka po celý život a sprostredkuje mu požehnanie, ktoré hovorí o Božej blízkosti. 3 vety. Každá z nich posilňuje vzťah medzi Bohom a človekom. V každej sa ukazuje Božia nadradenosť a ľudská odkazenosť. No, v každej je prítomná aj Božia láska smerujúca k nám. Jeho milosť, pozornosť, milosrdenstvo a radostná zvesť o jeho blízkosti. Je to trojdimenzionálna, trojrozmerná Božia láska. Alebo trojrozmerná Božia prozreteľnosť. Vidíte tu ten obrázok? Látják önök ezt a képet? Remélem, hogy jól látszódik. Z hľadiska štruktúry každá veta požehnania začína sa s prosbou o Božie konanie. A jej druhá časť hovorí o tom, čo má Boh človeku dať. Čo človek potrebuje. Prvým znakom a prianím tejto prozreteľnosti tak nazývam samotné požehnanie, je, aby Boh konal dobro voči tebe telesne i duchovne. Potom pokračovaním je prosba, aby ťa, milý brat, milá sestra, aby ťa chránil. Kto si myslí, že v jeho živote nie je nebezpečenstva, bremena či ťažkostí, je buď príliš ľahkomyselný alebo namyslený. Každému z nás dobre padne, keď cítime, že nás niekto chráni, dáva na nás pozor. Stráži nás pred zlom a nebezpečenstvom. Niekedy je totiž aj to požehnaním,
keď sa niečo nestane, keď niečo nedostaneme. Veď nešťastie príde aj samo od seba. Ľahko. Touto časťou požehnania, že nech ťa požehná Hospodin a nech ťa ochraňuje, prajeme, aby nad tebou bdel Pán, aby sa v tvojom živote zjavovala jeho prítomnosť v každej situácii. V tvojom, v našom, v mojom živote, našich spoločenstiev i našich blízkych. Chceme si dobro ponechať len pre seba, ale ho odovzdávame ďalej, šírime to ďalej, aby každý, kto ho počuje, zakúsil Božiu milujúcu prozreteľnosť. Predstavujem si to ako tú zvislú líniu. Mali sme už túto líniu a teraz máme horizontálnu líniu medzi Bohom a tebou. Bohom a mnou. Teda vzťah najvyššieho k nám. V matematike a fyzike pojem dimenzia, hoci má rôzne významy, v podstate vždy vyjadruje rozsah priestoru alebo stupne voľnosti skúmaného objektu. Takto nás obklopuje a dimenzuje aj Božia prozreteľnosť svojimi požehnaniami. Už máme dve dimenzie. Takto a takto. Druhá veta požehnania hovorí o tom, aby sa Pán nad teba zahľadil. Aby sa k tebe obrátil svojou radosťou, úsmevom a láskou. Aby nad tebou rozjasnil svoju tvár. Je v nej teda prosba, aby Pán nestál oproti tebe, ale aby sa v jeho konaní voči tebe prejavovalo všetko dobré. Nie ste nepriatelia s Bohom. A k tomu patrí aj to, aby sa nad tebou zmiloval. Teda, aby ti odpustil tvoje hriechy, odstránil tvoju nelásku, odložil z teba všetky prejavy zlomyselnosti a aby si mohol žiť v slobode, odpustenia, slávy. Aké je to úžasné, zaslúžime si Boží trest a dostávame odpustenie. Jaké milé to dieťa, nie? Na obrázku. Zaslúžime si Boží hnev a dostávame jeho lásku. Práve tým nás toto požehnanie posilňuje. Môžeme tu prosiť aj o to, aby sa nad nami zmiloval v zlých časoch. V časoch prírodných katastrof a nepokoja, ktoré v dnešnom svete čoraz viac zažívame na vlastnej koži. Boh sa však chce s nami radovať a chce, aby sme sa radovali aj my sami. No už to je rozmer Božích rozprestených rúk. To je už aj tak šírka. Už nie sme len malé bodky, ale ani šírka, ani dĺžka tohto sveta nás pred ním nezakryjú. Vodorovná línia, teda šírka a dĺžka sveta, stojí pred Bohom. Pros teda pre seba i pre svojich blízkych, aby vás Pán Boh zachránil od všetkých týchto zlých, hriešných, ťažkých a neznesiteľných udalostí a vecí. Však v búrkach života najlepšie spoznáš, kto je náš Boh. Blahoslavený je, ktorý si všimne nebezpečenstva.
A nešťastný je ten, ktorý ich nevidí a nevie, na koho sa obrátiť. Vedz a uvidíš, aký veľký je tvoj Boh. Sú takí, ktorí v krízových chvíľach zvolajú: Bože môj. Poznáme to? Ako to hovorili starí? Bože môj. Aj v každom čase, nie? Ty však môžeš vedieť, aj teraz je Boh mojím pánom. S touto istotou môžeme v 3. časti prosiť, aby Boh na nás obrátil svoj pohľad. Určite ani ty nemáš viac problémov ako iní. Možno na ne len viac myslíš. Pros teda Boha, aby dal tebe i podobným pokoj a vnútorné utišenie, pocit bezpečia a aj uprostred ťažkostí. Miera pocitu bezpečia teda v našej duši vždy závisí od miery našej dôvery Boha. Je dobré žiť v pokoji, večer si skloniť hlavu a myslieť na život našich blízkych, ako ten vtáčik na obrázku. Mint az a kis madárka, aki éppen lehajtotta a fejét, igaz? Jól látszik? To naznačuje 3. časť Áronovského požehnania ako vyvrcholenie predchádzajúcich prosieb. Pokoj neznamená len neprítomnosť zla, ale znamená všetko, čo je potrebné pre každodenný život. Lebo ak nám chýba to, čo považujeme za základné podmienky života, do srdca prichádza nepokoj, ako tá paprika. Vidíte tú papriku? Aký je? Taký depresívny, nie? Teda máme nepokoj, napätie a neistotu. Nechcem to. Tu poukazujem na prístroj trojrozmernej Božej prozreteľnosti. Teda Boh vie, čo v živote potrebujeme. Čo potrebujeme vo svojom okolí. Ukazuje nám aj naše hranice, ale ich aj presahuje. Je prítomný medzi nami i okolo nás a tak obrácia k nám svoju tvár, že pričom nič nevynechá, neignoruje. Spoznal to niekdo? Felismeri ezt valaki? Hogy ez hol van ez a kép? Azt hiszem, hogy ez a ködös kép, ha jól emlékszem, hogy összeállítottam, igaz? Ismerős? Komu je to známe? Môžete povedať, lehet szabad mondani. Tihany, igen, kicsit fölülről. V mysli sa mi formuje jeden kruh. Taký kruh, že on premieňa, lebo obnovuje. Obnovuje, lebo dáva nádej. Dáva nádej, lebo zasľubuje. Zasľubuje, lebo skutočne koná. Koná, lebo ťa miluje. Miluje, lebo je milostivý. Je milostivý, lebo dáva večný život. Pozýva k večnému životu a preto premieňa. Týmto kruhom sa podľa jeho vôle obnovuje Boží poriadok. Tam nemáme kruh, a képen nem is kör van, de azért remélem az Isten szeretetének a köre látszik jól, vagy érződött, vagy egy jó kis körünk lett, igaz? Tam na obrázku nemáme kruh, máme tam, čo máme? Strom, starý strom. S novým životom. Nech ti teda Pán Boh dá, keď toto požehnanie počúvaš, Áronovské požehnanie, keď počúvaš a rád prijímaš, aby si aj v tvojom živote, zmetenom živote, zakúsil radosť, vychádzajúcu z Božej blízkosti.
Radosť, ktorá nepatrí len tomuto životu, ale skrze jeho jednorodeného Syna Ježiša Krista ti prináša aj pokoj večného života. Preto prežívaj dary požehnania. Prijímaj Božie dobrodenia. Raduj sa, keď ti ich želajú iní, napríklad ja, dneska. A vyjadri ich aj ty vo svojom živote svojim blízkym, priateľom i všetkým, ktorých stretneš. Nech ťa teda požehná Pán týmto požehnaním teraz i na veky vekov. Amen. Modlíme sa. Bože náš, nebeský Otče, chválu ti dáme za dnešnú slávnostnú príležitosť. V našich srdciach je radosť, že si nás zhromaždil vo svojom dome. Detí a dospelých, mladých i starých, tých, ktorí tu už dávno boli, aj tých, ktorí pravidelne chodia do kostola. Ty obživuješ naše telo aj našu dušu a je tak dobré posilniť sa v presvedčení, že v tvojom náručí je nám lepšie. Prosíme ťa, aby nám viera v Krista dávala vždy novú silu a služobnú lásku. Aby sme ťa mohli nasledovať ako tvoji verní učeníci. Požehnaj službu tých, ktorí kážu slovo, aj poslucháčov, aby nás tvoja reč skutočne dotkla a zostala v našich srdciach. Prosíme ťa, aby si upevnil naše vzťahy a tam, kde vládne láska a nedostatok pokoja, prosíme, aby si priniesol skutočné zmierenie. Chválu ti vzdávame za naše domovy, za naše spoločenstva. Pane, spomeň si na chorých, trpiacich, opustených, na tých, ktorí žijú v núdzi a ktorí sú medzi ťažkosťami. Prosíme ťa, pre Ježiša Krista, vypočuj nás, keď sa spolu takto modlíme. Monika Reky, oskurtuje maluje ináčanu. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame dlžníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky vekov. Amen. Mindezek után, hogy vegyétek az Úr áldását. Istennek népe! Az Úr áldjon meg, és őrizzen meg téged. Az Úr ragyogtassa az ő arcát te rajtad, és könyörüljön rajtad. Fordítsa az Úr az ő arcát te felé, és adjon neked békességet. Amen.